Je tam u nového dielu Shakes and Fidget. Nový diel. Lebo tento diel budeme len ukázať moje postavy. Budeme ukazovať tento diel. Takže 105k. Vidíte? 105k, vidíte. Alright, na konečne je tam to vecko. Ale sme dneska dávali. Spadla nám nejaká leťaz proste. Taká zlata. Spolku dopíše. Spolok je Horse Kingdom, Polícia 36, kráľ je Rilia, dôstojník je Armenita a ja som tiež dôstojník. Potvrdíme rovno obranu. Kedy je obrana? 1 minúta po polnoci. Takže zbrania. Nič. Čo sa seklo? Nič. Toto je ďalšia postava. No, čo to seká? Aká to seká? Neviete prečo? Počkajte. Tak. Co to je? Ha. Dobre. Tak. No, ďalšia postava. A toto nemusí byť špatné. Dáme si to. Čo to seká? Keď máme takéto lektvary. Tu mám vlastne nejaké lektvary. Nový update je, že nenapadná kniha. Čo je tu? A čo? Čo bereš dneska? Prstene. To je tu, nie? No. Hodíme tam ešte jeden. Toto kúpime. Čo to seká? Tak, rovno kúpime. Hodíme to do nenápadnej knihy. Ku tejto čarodejnice 52. 4. To už tu počkáme. A takže to ukončíme. Dám si rýchlo hostinec. Tom 71 000. Čo to je? 39 000. Toto. Tak. Potom tu je Lučiš. Máme tu Lučiša. Máme 2 epiky. Toto rovno pridáme. Toto som už pozeral, sa mi zdá. No hej. Začne nás dole. No, počkať. No, späť a pridajú rastichcov späť úroveň 7. Varovie také dlhé tieto súboje. 3 hobby. Ešte nemám cech, či? Postava na Kane. Takže Kane, nie je to moc super cech, ale poďme do iného. Vidíte,
ťa vyhodím. Obudové hľadáce. Ja som si dal pred chvíľku. Aha. Ježi, ten internet dneska to... A Dragon Sangeska je v takom istom cechu a Rastik 125 na Svetnici sa tiež. Takže vidíte, ukážem kráľa. Nie je špatný. No, je lepší než môj Rastik 125 a tak. A ja mám toto. Toto je Rastik 125 na Slovensku svet 1. Aký popis. Turút. Nebojte, ja sa nevolám Rastislav. Zbranie. Na zručnosť štít. To som chcel vždycky. No, niečo iné. A posledná postava je... Čakať? A hej. Posledná postava je... Devil SK. Hľadám cech. Vidíte, ešte nemám kompletnú výzbroj. Kúpime ten opasok, aj keď je na šťastie. Počkať. No, som späť. Postrih. A máme tu opasok a rukavica. Ježin. Magie, čo? Nič. Čo to seká? A tu nenapadná kniha není, lebo je od 66. levu. 2 minúty. Aké máme lektvary na sebe? Aké? Nič. Máme tu. Tak a ešte tento. Tu není. Bude asi nový level, keď do toho spodu. Tak hodinu. Bumbac. Hýbam s videom. Spolok, čo to za chcú? Dobre, devík. Na mne bankrotuj. No, to je neoprávnené, tak nevadí. Či ste to videli, alebo nie, ale... Popis cechu. Vidíte. Vytvoril cech Sarah 2001, tak si rovno vyhľadáme, kde je teraz. Sa mi zdá, že v Ragnaroku. A máme už hostinec rovno. No a tu už by tak dáme strážca, či... strážca. 24. No, však to bude na nič. Iba sa mi regeneruje počet sečí. Nevadí spolo. Kedy bude? Ježiš. Dobre. Toto. Sa to stihneme? Nežalore. Přeslali. Žalore si necháme. Tak, na chvíľku. Rýchlo ešte. Ježiš, ja som tam do toto. Vidíte Ragnarok, to si môžete dať aj tam. Rýchlo. Môžeme 10 minút natáčať. Takže... Adios. Amigo.